to také pristupovanie do akejkoľvek interakcie s ľuďmi s takou nejakou, že otvorenejšou mysľou, možno vlastne bez tých nejakých takých predpojatých názorov už na toho daného človeka, vďaka čomu som akože ľahšie spolupracuje s hocikým. Prezentácia toho učiva a vystupovanie v tej triede, ako zaujať deti a aby z toho si odnesli aj niečo dôležité. Moja emocionálna zručnosť, že viem lepšie teraz pochopiť a odhaliť, keď niečo sa deje s deťmi a viem na to lepšie reagovať. Jednoznačne také posilnenie time managementu vlastného, ktorý prispel k tomu, že som po tých 2 rokoch podľa mňa naozaj schopná oddeliť ten pracovný život od toho osobného. Že ako keby vnímať tú dôležitosť toho svojho voľného času a vedieť, kedy už tá práca je dosť dobrá a už stačilo a teda kedy je už čas venovať sa sebe. Ja si veľmi vážim ten čas, ktorý sme strávili v lete na Basecampe, pretože už tento čas, či už na seškách jednotlivých, na vzdelávaniach, ma posunul v tom utvrdení sa, že to, čo idem robiť, je prospešné nielen pre mňa, ale aj pre deti a pre celú spoločnosť.